Ľudia, teraz vám ukážem, ako si urobiť Doritos za 5 sekúnd. Normálne zoberete salám, vidíte, ja mám, že chopok, rozbalíte, tu máte salám, omg, zoberete si soľ, to je múka, sorry, zoberete si soľ, zavriete skrinku, jasné? Tento trojuholník dáte do soli. Pekne. Po neho prikryjete. Úplne nice, úplne. Teraz už len taste test. Kámo,